Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a chcel by som vám popriať šťastné a veselé Vianoce, keďže dneska sú, áno. Takže ešte raz prajem šťastné a veselé Vianoce a dneska máme vianočný špeciál, by som to síce nenazval, ale povedzme, že to je taký vianočný špeciál, keďže sú Vianoce dneska. Áno, preto točím, že som predvčerom vydal a dneska točím. Nech máte aj nejaké vianočné video, áno, na tomto kanále. Takže nebudem to, jak hovorím vždycky, nejako obkecávať a poďme na to. Ako prvú vec som urobil custom Lorda Rasa ako takéhoto, lebo určite viete z tých filmov, áno, vianočných, že tam vždycky je nejaký škriatok, čo pečiatkuje darčeky. Tak som urobil takého Rasa, že som dal torzo a nohy z Doktora Strangea a vlastne hlavu aj s týmto brnením zo Rasa z druhej sezóny Dračieho povstania. Potom som mu urobil vlastne takúto zbraň, pečiatkovaciu by som to nazval. Áno, a použili sme tam takúto klasickú pištol a potom sme tam použili takýto Lego piece a ešte takýto klasický čierny. Áno. A tak sme vlastne urobili pečiatkára Rasa. Áno, nech môže opečiatkovať aj vaše darčeky. Takže on si to vezme a ideme ďalej. Viem, že Overlord není moc nejako milovaná postava, ale dám ho semka do videa. Urobil som trošku vianočnejšieho Overlorda z Crystal Zedanu. Použil som nohy z Crystal Kinga, torzo z hociakej postavy skrystalizovanej, takže napríklad Harumi, alebo ten mechanik, proste nejaké také. Torzo môžete použiť, keď sa ho chcete spraviť doma. Potom som použil tento malý čierny plášť, ten myslím, že je z Harryho Pottera, ale teraz neviem. Potom som dal tieto fialové ručičky, stopro máte doma, ak máte Lego. A pridal som potom vlastne takúto ruku z takého toho bojovníka kryštálového. A potom na druhú ruku som pridal zlatú a pokreslil som ju čiernou centrofixkou, nech to není iba zlaté. Potom som použil vlastne takéto brnenie, áno, kryštálové tiež, myslím, že z tej kryštálovej armády a dal som semka 2 kryštále legové. A potom jasne, že masku z Crystal Kinga aj s hlavou z Crystal Kinga. Áno, a toho som si urobil ako takého Grincha vianočného, by som ho nazval. Áno, že bude proste kradnúť darčeky, áno. Že dajme tomu, pán Shadow si objednal motorku, áno, napísal list, že ja by som si prijal motorku, áno. Pán Ras mu ju opečiatkoval. Poslal mu ju a pán Crystal King ju ukradol. Áno. Takže toto je tak z tohto customu všetko, by som povedal, a budem rád, keď ma podporíte lajkom a odberom. A teda ešte raz vám prajem šťastné a veselé a môžete sa zapojiť do súťaže o vlastne moju prvú podpis kartičku, boli by ste prvý človek, čo by ju mal. Tým pádom pripojíte sa do tej súťaže tak, že mi napíšete do komentáru, áno, že čo si prajete na Vianoce a vlastne tak sa zapojíte do tej súťaže, ako nemyslím všetko, čo si prajete na Vianoce, ale taký hlavný darček, napríklad, čo ja viem, Lego alebo dačo také. Takže ďakujem za sledovanie videa a zatiaľ čau.